Pripravený rozhodca Stanov hodiť úvodné buly. To je vhodené a začal sa teda duel 36. kola Tipsport ligy, súboj medzi bratislavským Slovanom a žilinskými Vlkmi. A Vlci môžu vyraziť dopredu. Balega. A Muchová strela Kiviaovi do protipohybu. Tak prvý taký hokejovejší okamih, po ktorom však prichádza krátky oddych. Človek, keď je mladý, tak zvládne viac vecí, len potom na starobu to je horšie. Toto je šanca, ktorú má Jožko Baláš, ale neúspel z očí v oči Kiviaovi. Tak. A Královič dohratý Remfordom. Remford z toho môže ťažiť a dať gól, ale Kiviao bol proti. Ale musíme pochváliť Remforda, toto je presne, ak si spomínal, on vie. Na minúta. 20 minútovky, Takáč môže vyraziť dopredu, krásne posunul Marcinkovi naslepo. Marcinkov zakončil na ten vzdialený betón, prichádza aj strela a odlička z druhého sledu. No teraz nám Samo Takáč ukázal niečo zo svojej geniality. Áno, veľmi pekná akcia, krásne Tomáš Marcinko strieľaná, to bola vedomá činnosť. A Slovan dáva gól. Sena Koladce napriahol k strele a budeme zvedaví na opakovaný záber, či tam bol teč alebo čistý priestrel. Na radosť bratislavských priaznivcov sledujme. Dá sa, že čisté, áno. Ani ten teč od žilinského hráča tam s najväčšou pravdepodobnosťou nepríš, ale asi áno, od Korenčíka. Korenčík. Zdalo sa mi hneď na prvú, že jedna púka smeroval trochu inak, ako napokon skončil za Lakuem. Ako vravíš, rýchlejšie odhodí púk, zásmetkuje. Teraz sa dvaja Ženičania zrazili, Takáč poslal púk pred bránu a tam Robovi Vargovi stačilo nastaviť čepel hokejky. Slovan vyhráva 2-0. Keď Konor Lakove bol v tomto prípade, si myslím, bezmocný. Napriek tomu, že Robo Varga bol bránený dvojicou hráčov v tom predbránkovom priestore. Ale všetko to vyplynulo podľa môjho názoru z tej zrážky medzi Koleničom a Kojšom. Potom už tá situácia pred bránou stala by trošku neprehľadná. Obaja stali v línii, kde sa nehralo. Číkovi teraz vysunutý veľmi veľké obranného pásma. Korzák ostal teda na modrej čiare. A to je Korzák a krásny gól! Tak vymetenie pavučín, podanie Rydera Korzáka zblízka takto dvihnúť a zakončiť, klobúk dole. Nádherné zakončenie. Poďme sa pozrieť na to ešte raz. Slovan nedostal púk do bezpečia. Kojš vydoloval púk zadovkou našiel spoluhráča a Ryder ukázal, že v tej koncovke sa vie nájsť. Už bol Zubla. Využil to, že je pravák. Pravák, presne tak. Mal hokejku na strede a nádherné zakončenie, ale musíme chalanov pochváliť. Kojš krásne. Krásna robota, zadovka, to napadanie. Čiže ešte niečo vyťažiť z toho pobytu v útočnom pásme. A Koladce. Šikovná príravka a Peterek dáva gól. Slovan odskakuje na rozdiel 2 gólov. A Jonáš Peterek zakončil nekompromisne z ideálnej pozície po výbornej príhrávke, ktorá ho našla nikým nekrytého. Zahral, roztiahli hru celú. Krásna nahrávka, roztiahnutá do šírky a Jonáš Peterek si tam pekne nabehol. Pomerne studená sprcha pre Žilinu po tom, čo dokázali Vlci ubrániť to. A Šimón stihol posunúť. Jendek má puk, Jendek zakončuje a čo chytil teraz Konor Lakové. Tak to sa len tak nevidí. Parádny zákrok. No ale jednoducho treba však povedať, že už tu načíkali na ten zákrok Šimona bol otáznikom. Tu ešte raz to zakončenie asi Žrťka, ktorá pomohla. Tlačil a bohužiaľ rozhodca, jak povedal Tomáš Marcinko, rozhodca to odpískal a musíme to rešpektovať. Ryan
Dmovský dáva gól a Slovan vyháňa Korzeka z trestnej lavice. Parádna rana Ryana Dmovského, proti ktorej už bol Conor Lakue prikrátky. Slovan odskakuje na rozdiel od 3 gólov a ukazuje Žiline, ako využívať početné výhody. Kvality strelca. Patrik Bačík posunul po svojej pravici. Takáč našiel presnou prihrávkou Ryana Dmovského. Ten smerom vzdialenejšej žrtke strelou príklepom nedal šancu Lakovému. Ale musíme pochváliť opäť sama Takáča, dneska 3. asistencia a dá... Získava navrch v týchto vzájomných konfrontáciách proti Žiline, pretože to je ďalšia výhra v riadnom hracom čase pre bratislavský Slovan. A napriek tým značným absenciám na strane Slovana, čo sa týka importov, to dnes zvládli iní. Čo je pre trénera Tapera tiež dobrá správa.